Dobrý večer. Vítam vás pri kope. Áno, dobre si počuť, toto je kopa. Pozrite sa. Jedna kopa. Dosť je veľká táto kopa. Plánuje sa tu stavať lyžiarske stredisko, že vraj. A je to asi stavba, čiže je to vlastne úplne jasné, je to už overené. Že naozaj tu bude lyžiarske stredisko. Tuto ako vidíte, toto bude modrá zjazdovka. Tam bude taká menšia pre deti. No a ďalej tam taký trošku kamene, no tak to bude skôr pre takých snowboardistov a tak. Aby sa tak vyšantili. Toľko odo mňa. Dávam slovo Petre. Diváci, čo k tomu dodať? Bude to lyžiarske stredisko prvej kategórie na Slovensku a Nové Tatry. Ja nejsem vo formáte.